Teraz po internetoch koluje toto super videjko od Adélky, ktoré ste asi už všetci videli, a to je toto. Tady by měla bydlet údajně šopahlek Adél. Když jsem šla tady ráno do práce, mě to zarazilo, vám to hned ukážu. Já tam, keď tam bude to morča, dám radšej na celou obrazovku. Jo, je tam to morčati. Víš, Adélko, tohle si za rámeček nedáš. Čiže tunak v tejto hromadě je prostě pilín a půdka nějaká, něco, tak pod tým sáčkom je mrtvé morča. Adeline. Já mám asi 15 myšlenok, čo chcem povedať naraz. Za jednu vec som strašne rád, paradoxne za celý ten čas, čo ako tak viem niečo o Adele, že som mega rád, že má hype svojím spôsobom, pretože každý bude vedieť dosť verejne známa osoba, čo sa velice píši tým, že miluje zvieratka, neskutočne ich má rada, neviem čo všetko, proste ja by som sa vôbec nečudoval, keby škrečka, psíka a čokoľvek, čo má, mala len preto, aby bola chutná na svojich sociálnych sieťach. Vôbec by som sa nečudoval. Ani chvíľu, kámo. Ani chvíľočku. Ešte utopila svojho druhého králika. Prosím. WTF? Šopaholik Adel čeli kritice kvôli týraní zvržené mŕtve morče u popelnic. Pes ve vážnom stavu a králik neznámo kde? Králiček Franky veľkou neznámo také zostáva, jak je na tom Adelin králiček Franky. Jeho život je obestřen veľkou záhadou. Legendy totiž hovoří o tom, že pôvodne měla Adela úplne iného králika, ktorý zmizel neznámo kam a Adel ho měla nahradiť veľmi podobným mazlíčkem. Ešte pred niekoľka dny se Adela snažila prodat králika do Zverimexu, ale to se nepodařilo. Měla ho dát nějakým lidem na zahradu, protože se o něj nedokázala postarat. Zní jedna z hojně sdílených teorií. Další už tak pozitivní není. Králík je mrtvý, zkoušela, jak dlouho vydrží pod vodou a utopila ho. Najhoršie na tomto, akože možno to je iba teória a není to real, ale vôbec by ma to neprekvapovalo, to je na tom podľa mňa úplne najhoršie. Poďme si vydrejlové video k tomu. Tento morčiatko měla dělat, když nemám zahradu a k cizím na zahradu to nedám, děláte. WTF? Ja aj tak do koša, no jasné, Adel. Kam mám to morčiatko dať, keď nemám zahradu? Samozrejme, že do koša, to je úplne že super nápad, čo ti to je... Predstav si, že si Adel, ideš na dovolenku na mesiac niekde do... A máš doma zvieratá. A ona, a proste iba počuješ, jak naťahuje ten oný, do koša pytel, že Ona normálne rozmýšľa, jak simík na autopilot, chápeš? Zapneš autopilot simíka, za 3 minúty ti horí dom. Tak rozmýšľa šopaholik Adel. To ti hovorím. Že mne spadlo, za to nemôžu, ja som to zvíře miloval. O, jakže ti spadlo, že... Jej to morče spadlo, kámo. A to není jej vina, hej? Že ona napíše, že jej spadlo realita, David zase išiel sradiť jak do KFK a... Jaj, Pikachu, volím si tebe, už išlo, veš? Isto to morča mali doma jak hekisek. Vyhodený recept pre lieky pre psa, hej? Takže nevidieť, že o pejska je postaráno dobře, protože recept na jeho léky je proste v koši. Ja som za to, aby sa ľuďom, ktorí sú takto nesvojprávni, bralo voličské právo. Ona bola voliť, hej? No, ona bola voliť. My sme boli s Romanom nedávno v Prahe. Pred vlakovou stanicou proste zaparkovali akurát Adela s oným, s tým jej frajerom. A mám pocit, že ten Davčo si nás aj všimol. Davčo, ja neviem o tebe nič, ale zdravím ťa. Jo, mi písal. Ahoj, nebyl si dnes dopoledne náhodou v Praze a nešiel si z hlavního nádraží na Václavské nádraží? Napíše mu, že zrejme som to bol ja. Prosím ťa, čo to tvoja ženská pravila. Ona si ma blokla na Instagrame, nemôžem jej napísať, takže... Další vec, co slečna našla v koši, sú léky pro pejska, takže pejsek, když už Adel ty léky vybrala, tak je potom zase hodila do koše, protože když máte nemocného pejska, tak proste stačí mu dávať lásku a pomazlení a on sa z toho vyléčí. Je možné, že za tohto chytí nejaká sloboda zvierat alebo niečo? Áno, už dostali podnet a prešetrujú? No tak dúfam, kámo, že dostane čapaky riadne. Proč si pořád si všichni deptáte? Myslíte si, že pro mňa je to jednoduchý? Pro mňa je to jednoduchý. Není, kam som ho měla dělat, když nemám zahradu. Mám to všechno ešte ve stěhovacích krabicích, jelikož čekám na nábytek do toho bytu. Nemám pytlíky, nic, tak co jsem měla jako ty vole dělat, ty krávo blbá? Vy vůbec nechápete! Vy to všichni hážete na Adel, ale vy nechápete, že ona neměla pytlíky ani! Že neměl zahradu, kam by ho dala. Kámo, čo ti je to je ten blaming každého okrem seba. Ona má god komplex. Všetci robia všetko ja robím všetko správne. Kámo, nemám kde dať škrečka? Kontajnery z neho proste to nerozumiem. Keď nemáš kde dávať tie zvieratá, tak si ich nekupuj. A keď už sa ti stane takáto situácia, nájdi im náhradný domov. Ona to podľa mňa mala fakt v hlave, že Sims. Že á, dobre, však to na to klikneš a dáš delete, to mi dá 2 kila ešte do peňaženky. Ja neviem, čo je to, aj, že sa vôbec čudujem. Volá, prestavne šikarovať, ako. Tak ona zabije zviera, ale nemáš ju šikanovať.
Riko, můj pejsek je v pořádku, starám se o něj, nebojte, je to moje psí dítě. Tak s tým, jak sa stará o toho škrečka, neviem, či ma to zrovna trikrát upokojilo, ty kokos, hej? Keď ona má radšej zvieratka jak Davida a zvieratka umierajú postupne. Davčo, bež. Ja, no, kľudne môžeš u mňa bývať, tak 2 dní max, lebo to nevydržím. Ale kľudne môžeš. A už si to prečítal, čakám, čo odpíše. Odpíš mi! A Grálus už taky oznámil, že na svých streamech nebude dávat videa z Shopaholikadel, což extrémně cením, jo, tak to pojďme udělat všichni. Je, toto je taká dvojsečná zbraň, ale trošku, lebo zase, vieš čo, ona prostě, ona tyto věci by robila, aj keby nemala fame. Ona by si našetrila nějaké hovna a chcela byť chutná na tých sockách, aj keby ľudia mali že by mala, ja neviem, dajme tomu 1000 sledujúcich, prostě ona by si toho to morča kúpila tiež, ale neskôr. Tak to je proste aspoň dobré, že sa o tom vie. Ale na druhou stranu ja úplne súhlasím s tým, čo robí Adam, že podľa mňa Shopaholic Adel by nemala mať fame. Proste to, ja ako ja neviem, ja nie som nikto ako nejaký poverený človek, že mám súdiť, kto má mať fame a nemá. Ale za mňa, z mojej hlavy, nemá mať taký človek proste mediálnu pozornosť v takom rozsahu, ako má. Ona potrebuje pomoc, kámo. A ona nepotrebuje mať fame. Evidentne, ten fame to dotiahol k tomu, že ubližuje zvieratám. Čoho jedno máme potvrdené, že zomrelo. Ja viem, že ja sám mám o nej proste pár videí, ale to preto, lebo chcem šíriť ten awareness, že to proste nerobte to, čo robí ona. A že to, čo sa okolo nej deje, je proste hrozné. A myslím teraz v minulosti, nehovorím o tom ešte teraz, kámo. Teraz je to, že ja si myslím, že tu by sme sa mali proste na tú Adelu vyjebať. Ale že úplne. Sme za to, aby sme sa na ňu proste na tomto streame vystrali už konečne. Jo. Proste keď budeme mať nejaké pretlaky s Davidom, niečo sa budú hádať, rozídu sa na niečo, všetko mám. Ale pokiaľ akože urobí niečo, že takéhoto kalibru, že fakt kvôli tomu sa stane niečo extrémne vážne, tak ja toto akože spomeniem. Proste to sú veci, o ktorých treba vedieť, aby sa nediali v budúcnosti. Ale proste také ty hovna, že sa povadila. Reálne absolútne nezájem. Shopaholic Adel by nemala mať proste pozornosť na internete. Takú ako má, si myslím ja osobne. To dievča potrebuje maximálne tak pomoc. Ona by mala mať, ja neviem, či je opatrovateľ, alebo ja neviem. Taký človek proste by nemal byť svojprávny, ja neviem, ty kokos, však to je strašné. Takže tunak by som uzavrel kapitolu Shopaholic Adel. Kto to náhodou Adel kúkaš, keďže si ma všade inde blokla, okrem asi YouTube, možno aj na YouTube si dal ignorovať moje videá. Jednu vec si treba uvedomiť. A to je to, že máš proste ten fame, aký máš. Nie preto, že ťa ľudia majú neskutočne najviac radi. Ty si asi na takej úrovni popularity, ako Datel, keď s Maťom točili pranky a mal zlatý mikrofon. Ľudia iba čakajú, kedy urobíš ďalšiu p***. To je celé. Ty nemáš fame, že oni ma majú radi za to, že ja občas zanadávam Davidovi a raz za čas ukážem morča. Nie. Reálne, keď sa hovorí, že sa to robí pre srandu králikov, ty si sranda králikov. Nemal byť pán k tomu, že si utopila králika. Ne, rozumieš? Na teba sa ľudia dojdu kuknúť, čo si za z... A ja si nemyslím, že takým štýlom budeš šťastná v živote. Môžeš mať koľko chceš followerov, môžeš mať koľko chceš fejmu, neviem čoho. Nejsi proste nad človek, tak sa tak spraví na tých sociálnych sieťach a uvedom sa. Ja to nemyslím zle. Ja nemám žiadnu motiváciu to mysleť zle. A ty si musíš povedať, či chceš fungovať ako sranda králikov na internete ďalej.